Som Gejza I. Narodil som sa v Poľsku ako syn uhorského kráľa Bela I. a Richézy z Poľska. Po otcovej smrti nastala v Uhorsku nepokojná doba. Nemecký kráľ Heinrich IV. Vtrhol do krajiny a na trón dosadil syna môjho strýka Ondreja I. Šalamúna. Mňa a mojich bratov Ladislava a Lamperta vyhnal do Poľska. Tam sme požiadali o pomoc knieža Boleslava II. Keď Heinrich opustil Uhorsko, Boleslav vpadol do krajiny a porazil mladého Šalamúna. Oblasť nitrianskeho kniežatstva dal do mojej správy. So Šalamúnom sme uzavreli Georský mier. Napriek tomu medzi nami vznikol opäť konflikt. Dohodli sme sa na mieri, ale Šalamún ho porušil a zaútočil na mňa v Biharsku. Moja armáda bola porazená, ale unikol som do Nitry, kde ma už čakal brat Ladislav s armádou. Šalamúna sme porazili v bitke pri Mogiorode. Po tomto víťazstve som bol korunovaný za uhorského kráľa v stoličnom Belehrade. Založil som benediktínske opáctvo v Hronskom Beňadiku. Následný rok som rokoval so Šalamúnom o mieri. Bol som ochotný vzdať sa kráľovského postu. Rokovania však prerušila moja smrť, po ktorej na trón nastúpil môj brat Ladislav I.